Na Slovensku je veľa zaujímavých miest, ktoré tu môžu privolať turistov zo zahraničia. Niektorých turistov tu môžu práve prilákavať práve naše hory. Naše najvyššie pohorie sú Vysoké Tatry a ich najvyšší vrch byť Gerlachovský štít, ale ten byť moc nezaujímavý. Ale našťastie toto byť štít Lomnický a jeho vrch sa nachádza v nadmorskej výške 2634 metrov nad morom, kde sa nachádzať najvyššie položená meteorologická stanica na Slovensku. Skalnaté pleso je najvyššie položeným podstatným plesom na Slovensku. Cesta na Skalnaté pleso vedie lanovkami z Tatranskej Lomnice a potom zo štartu. Ďalšia vec, čo tu na Slovensku máme, sú naše ľadové jaskyne. A najpopulárnejšia z nich byť Dobšinská ľadová jaskyňa. Dobšinská ľadová jaskyňa patrí medzi najvýznamnejšie ľadové jaskyne na svete. Od roku 2000 je zaradená do svetového prírodného dedičstva. Pre údiv všetkých amerických imperialistov na Slovensku máme aj hrady. Preto vám predstavujem ten najlepší a najkrajší hrad na Slovensku, Starhrad. Starhrad je zrúcanina hradu, vypínajúca sa východne od Žiliny, na pravom brehu váhu vo výške 475 metrov nad morom. Nachádza sa nedaleko hradu Strečno, ale na opačnom brehu rieky nad Domašínskym meandrom. V roku 2017 bol zapísaný medzi národné kultúrne pamiatky Slovenskej republiky. Na Slovensku máme dokonca aj najväčšiu rieku Európskej únie, Dunaj. Dunaj je po Volge v Rusku druhou najdlhšou riekou v Európe. Preteká veľkou časťou strednej a juhovýchodnej Európy, od Čierneho lesa na juh do Čierneho mora. Dunaj spája 10 európskych krajín, prechádza cez ich územia alebo označuje hranicu. Dunaj pochádza z Nemecka a tečie na juhovýchod v dĺžke 2850 kilometrov. A ešte jedna vec, čo máme na Slovensku byť kúpele ako napríklad rajecké kúpele, o ktorých moc nemám čo povedať, ale tu byť cenník týchto predražených hovadín. No toto byť Slovensko plne veľa zaujímavých a nezaujímavých vecí a pamiatok, a aj keď to byť malá krajina má bohatú históriu a kultúru a Kupko by ju stále odporúčal navštíviť.